Meditácia Ľubomíra Stančeka. Matúš 11:28-30. Moje bremeno je ľahké. Možno pochybovať, či bremeno Kristových zásad je ľahké. Pán Ježiš nás nevyzýva k ľahkým veciam. Pretože aj v škole sa nehodnotí vysoko učiteľ, ktorý málo vyžaduje od žiakov. Taký majster nenaučí veľa. Kristus, keď nás povoláva na vrcholy dokonalosti, kladie nám ťažké požiadavky. Jeho zásady vernosti, odpustenia, ústupčivosti, zdržanlivosti sú neporovnateľne rozhodnejšie než tie, ktoré možno nájsť v iných náboženstvách. Ale nemožno pochybovať, že aj tieto ťažké pravidlá Kristovho náboženstva sú oveľa ľahšie v porovnaní s ťarchou, akú si ukladá sám sebe márnivý, domýšľavý, požadovačný človek. Je to skutočné jarmo a bremeno prehnaných požiadaviek a ambícií, nárokov, horekovania, krivd a horkostí. Jarmo, ktorému niejeden podľahne, pripravuje si depresívne stavy, stresy a frustrácie, stáva sa psychopatom a nakoniec dostáva infarkt. Okoľko ľahšie je podriadiť sa tomu Kristovmu jarmu, o ktorom hovorí. Učte sa odo mňa, lebo som pokorný srdcom. Ten človek, pokorný srdcom, vie povedať: Bože, všetko, čím som a čo mám, mám od Teba. Dovol, aby som vždy na to pamätal, aby som túžil pomále a vedel sa tešiť z toho, čo dostanem z Tvojej vôle. Amen.